OK, ahojte všetci. Šaňo zo Sci-Fi.sk tu. Hlásim sa v toto krásne nedeľné predpoludne, už je poludne presne. Lebo som si povedal, že využijem aspoň ten čas, ktorý trochu mám, a na to, aby som sa naučil túto stolovú hru. Pretože by som ju chcel zahrať niekedy konečne. A jedná sa o Tainted Grail, ktorý možno poznáte, je to od Awakened Realms, poľského štúdia, kde spolu s ostatnými hráčmi alebo ako solovka prechádzate prastarou alebo post-apo, ťažko povedať, Britániou, ktorá ukrýva mnohé dávnoveké tajomstvá a mnohé ako keby mystéria, ktoré tu môžete nájsť. Svet je zároveň... Ahojte. A do chatu. Svet je zároveň preliatý akousi Wyrdness, nejakou čarovnou hmlou alebo temnotou, ktorá postupne ničí a mutuje a vlastne ako keby prerába tých ľudí, tie bytosti na svoj obraz. My dnes, aby sme nehovorili veľa okolo kaše, nechodili, my si dnes dáme tento start, tento taký tutoriál, ktorý bol k tomu. Sú to 4, vlastne sú to iba 2 strany, pretože 2 strany sú o tom, ako rozobrať tú hru a nastaviť čo. Zahráme toto. Myslím, že som to niekedy skúšal. Mne sa zdá, že dokonca som to išiel rovno do hry, keď som to niekedy dával. Je to už dosť dávno, čiže nič všetko si nebudem pamätať. Nie všetko si budem pamätať. Uvidíme, ako to pôjde. Ak máte nejaké otázky, kľudne dajte do chatu. Určite sa k nimi môžeme porozprávať a niečo vymyslieť. A hrali ste to niekto? Dajte vedieť, či to máte doma, alebo či ste to hrali. No. Požíva pred začiatkom. Okidoki. Takže, Tainted Grail, The Fall of Avalonu. Je tam viacero kampaní, my budeme hrať Fall of Avalon, to je tá kvázi základná, prvá. Tie ostatné sú zaradené do ako keby iných časových období. Mal som pár sessions, vynikajúco, fantastické. Takže, ak by sme niekde zakysli, dáš vedieť. Tento start, tento tutoriál, ktorý je pritom pribalený, alebo ktorý je začiatkom, je úplne mimo kampaň. Znamená, že je to ako keby, ak som dobre pochopil, krátka separátna story, ktorá, ak to dobre čítam, je tak na hodinu? Neviem, uvidíme. A zároveň je to aj v rámci žurnálu, ktorý je pribalený k hre. Hej, voda. Je to separé, je to úplne, sú to posledné strany, ktoré sú tu vlastne. Hej? Takže tieto budeme hrať. To je všetko. Ostatné je vlastne tá hlavná kampaň. Áno, počul som, že hra sa s tebou fakt nehrá. A tým činom, že to ozaj ťažké. Ja som rozmýšľal, či nie ísť rovno do tej kampane, ale keďže nepoznám poriadne pravidlá, tak som si chcel prejsť najprv toto. A zároveň si myslím, že to je dobrý začiatok aj pri tých, ktorí chcú zistiť, že či tá hra bude niečo pre nich alebo nie. Okrem toho som tiež pozeral, že ako hrať, keď hráš solo, či hrať s jednou alebo viacerými postavami. Väčšinou ľudia hovorí, že s jednou postavou je to dosť smrteľné, ťažko sa potom vracia naspäť, s dvoma už potom fungujú aj komba, ktoré sú ako keby medzi postavami, alebo party mode a tak ďalej, co-op, ale ešte neviem. Tento tutoriál je len pre jednu postavu, tou postavou je špecificky Beor, tento tu. Typujem, že neviete čítať nič z týchto vecí, alebo je to naozaj tak dobré, že to prečítate. Mechanik story je veľmi super, atmosféra úžasná, vynikajúca. Aspoň toto je kvôli tomu, čo som tu kupoval. Mechanika je super, ale môže byť frustrujúce. Áno, počul som, že kombat je dosť aj repetitívny, aj už potom ide na nervy, ako keby. Takže, začneme týmto malým introm, ktoré je tu hore. They still call this place a farmhold. Even though barren fields provide little food and crumbling walls offer no protection. The last relic of the glory days of Kunacht, to je meno toho miesta, is its men here. Always adorned with red ribbons
lit by candles and with a daily offering at its garnered feet. As long as the man here repels the Wyrdness, the townsfolk are ready to endure anything. But last night, the Wyrdness came closer than ever before. A man was lost, following the call of his future self. Toto je super inak na tej hre, ako mám zimomriavky, ako vlastne zakomponováva, že nie je to proste call of neviem čo night alebo niečo také, je to call of his future self proste. A house on the outskirts of town has turned inside out, its furniture grown into a bloated outer shell, like barnacles on the side of a boat. For many hours the air tasted of metal and sour milk. Now, people say your guardian man here is failing, like many others all over the land. For you, the night was even worse. The festering wound in your side throbbed, as if something tried to tear itself free and join the rolling clouds of weird outside of town. In the morning, a boy comes running to your shack. Master F here needs to see you. Move, you big goof. You chase the brat away with a well-aimed throw of a boot and immediately start to regret it, as the boot lands in a deep puddle outside your door. Nazýva sa to Tainted Grail. Tainted Grail. Inak existuje aj počítačová verzia Tainted Grail Conquest, ktorá je kvázi takým, ako keby, no, nie je celkom to isté sa mi zdá, ale prerobená verzia do počítačovej formy. OK, takže ak by sme mali nasledovať, prejdem to len na rýchlo, aby sme sa zorientovali, čo je čo. Najprv nám radia, aby sme unpackovali naše modely. Čo sme spravili? Máme tu Beorna, našu postavičku. Potom tu máme náš menhir, ktorý je v kunachte. Ups, už som tam niečo dal. Zároveň je ten menhir, ale ako sme počuli, it's failing, takže bude postupne strácať svoju moc a na to je v tejto hre mechanika takýchto koliesok, ktoré sú zasadené do toho menhiru a je tu aj číslo, ktoré samozrejme nevidíte, ale je tam 8, čiže máme 8 dní na to, aby sme tento menhir opäť posilnili jeho moc a vlastne aby prežil ďalších niekoľko dní. Inak čo sa týka postavičiek, sú tam 4 postavičky v základe, ktoré môžete si vybrať. My hráme teraz s Beornom. Takže to je prvá vec. Set Beor's model, a man carrying a hammer, one man here and a dial in front of you, put the rest back in the box. To sme spravili. OK. Unpack universal markers. To sú tieto červené kocočky, tým sa označujú vlastne hocičo v tejto hre. Existujú aj fialové kocky. Tie sú viac menej na označenie ako keby viacerých resursov, myslím, že nejakých 5 alebo 10 alebo jak. Large pile of resources presently. Leave them away. OK, to sme spravili. Take the blue character trait. To je náš character trait, ktorý budeme používať. Beor. Out of the box you can find the full explanation of the icons. Ale čo je dôležité, je vlastne, že náš character trait má našu nejakú postavičku, ktorou sme, v tomto prípade je to Beor, má nejaké vlastnosti, ktorá je pozitívna a jednu, ktorá je negatívna vlastnosť, alebo nejaký málus, ktorý nás bude... OK, shiny bear magic, kdekoľvek ho nájdeš, v žiadnom prípade nepoužívaj na combat, len taký protip. Early games sú veľmi potrebné a rare. OK, cool, dobre vedieť. Takže náš Beor je ale bojovník. Nie je to žiadny mák. Je to a local smith, known for short temper and incredible strength. He does his best to conceal a festering, unhealable wound in his side that he received under mysterious circumstances. Možno zistíme, že ako sme to dostali, ale nie v tomto tutoriále, samozrejme. No a potom sú tu základné starting attributes, ktoré si nastavíte. Je tu aggression, čiže vlastne tieto veci na bokoch sú vaše staty. Agresiu, ktorú máme až 2. Courage, ktorú máme 1, Practicality, ktorú máme 1, Empathy, nie sme veľmi empatickí,
caution, čiže nejaké dávať pozor, alebo ako keby, typujem, že trošku aj smerom do perception, čiže 1. A spirituality, whatever. Starting resources, ktoré máme, to sú tieto tu, existujú vlastne 5, je to food, wealth, reputation, experience a magic. V tomto prípade máme 3 food, 1 wealth. A to je všetko. Následne to môžete otočiť a vložiť si do vášho trade. Čo je tu ešte? Je tu energia. To je vlastne táto škála tu. Máme health, naše životy, a máme terror. Ako sme veľmi pošalení tou hrou a tým, kde sa práve nachádzame a ako sme na tom. A ten bude stúpať. Pretože na začiatku tu máte pri každej jednej stupnici nakreslený taková jedna z tých hodnôt má ako keby také červené šípky, ktoré ukazujú. To znamená, že tu vlastne nastavíte svoju základnú hodnotu. A toto je potom naše zdravie, ktoré tiež, keď sa bude znižovať, nám bude ohraničovať aj ostatné maximá, ktoré môžeme mať počas svojej energie, ktoré môžeme akože akcie, ktoré môžeme vyplýtvať za deň a tak ďalej. OK. Ak sa dostaneme s našimi životmi, naše životy, do červeného, to je napísané dying vedľa, tak použijeme kartu You are dying. Ak sa dostaneme s našim terorom na červené tieto bodíky 5 alebo 6, ktoré sú tu hore, a tam je napísané Going insane, použijeme kartu You are going insane. It's very clear. OK. Dúfam, že to nestane počas tohto tutoriálu, ale všetko je možné. OK, takže ďalšia vec, ktorú nám to hovorí, že máme spraviť, je, aby sme si zobrali jeho veci, nastavili si všetky atribúty, zároveň nastavili tento max na životy, ktoré máme. A to je asi všetko. V tomto bode. Áno, a nastavili tieto 3 bodíky. 3 foods, 1 wealth. Máme všetko. Vynikajúco. Insert tail, ok, to sme nastavili, dali naspäť, čiže to je vlastne ďalší bod. Hej. A unpack and open and play deck. Na tento tutoriál bol v hre, keď ste ju priamo rozbalili, v tom momente ste ju mohli vlastne vyskúšať, pretože tam bol oddelený ako keby ten Beornov pack, ktorý bol pripravený priamo len na tento tutoriál. A ja som ho samozrejme už mal zamýšľaný dokopy, ale podarilo sa mi ho rekonštruovať, pretože sú tam vlastne tieto 4 základné encountery, o ktorých budeme ešte hovoriť. A potom je tam jeho diplomatický a combat deck. To sú vlastne naše kvázi akcie alebo manévre, ktoré budeme používať, ak budeme niekde vlastne s niekým v nejakom diplomatickom či nejakom sociálnom rozhovore alebo encounteri a budeme ho musieť dostať niekam, alebo keď budeme s niekým bojovať. OK. To sme spravili. Please don't shuffle it. OK, to som už spravil dávno, takže to je jedno. Set up combat and diplomacy decks, to sme spravili. A potom následne set up your encounter cards. OK. Normálne sú to celé decky, ktoré tu budete mať v normálnej hre, čiže budete mať 4 rôzne encounterové, ako keby existujú 4 rôzne encounterové balíčky, ktoré sa aj menia počas hry. V tomto prípade vlastne aké sú zelený, green deck is mostly used in the wilds and contains natural threats such as wild animals or legendary beasts. Many of them give food. Čiže ak budeme potrebovať food, je dobré ničiť veci alebo zabíjať nejaké príšerky. V tomto prípade zvieratá zo zeleného lesného deku. Potom tu máme CV deck, to je táto kartička v tomto prípade, v tomto tutoriáli. A grey deck contains dangers related to the world of man, such as brigands and people driven to insanity by the Wyrdness. Many of these encounters give items or wealth. OK, čiže keď budete, tu sú malé zvieratá, alebo veľké zvieratá, tu sú naši spolu obyvatelia tohto ostrova, ktorých budeme zbíjať. A asi aj zabíjať. The purple deck contains supernatural threats. You will have to discover its significance yourself. OK, zistíme, čo tam nachádza.
A blue deck is where you find non-combat challenges that may happen every time you visit a settlement. They are resolved using the diplomacy deck. Čiže toto sú rozhovory s ľuďmi a nejaké stretnutia s nejakými postavami. However, in this tutorial, each of these decks will contain only a single card. Presne tak, to sú tie 4 kartičky, ktoré tam sú. OK. Potom staviame mapu. Normálne to funguje tak, že vlastne začíname na Kunacht Farmhold, čiže 101. Každá karta má vlastné číslo a každá karta ukazuje šípkami na ďalšie karty, ktoré sú k nej pripojené. Vy keď vstúpite na nejakú kartu, môžete vidieť, čo sa nachádza ďalej, ale vec je tá, že iba tam, kde smeruje šípka. Znamená, že keby sme prišli tu na 105, tak uvidíme, čo je v 108. Ak ideme tu na 102, uvidíme, čo je na 106 a 107. Ale pozor, to je potom tu. Vidíte to? To je tu napísané. Odhalíte iba karty, ktoré sú dotykom alebo susedia s kartou, na ktorej je menhir. A to či už do kríža, alebo do diagonály. Čiže to bude problém, keď sa budeme chcieť presúvať ďalej a nebudeme mať dostatočne ako keby ochranu toho menhiru a už budeme vstupovať na miesta, ktoré sú ťažko, alebo možno vôbec nebudeme na nich vstupovať, neviem ešte. Uvidíme. Pre tento tutoriál potrebujeme týchto 5 kariet na začiatok, čiže 1 plus do kríža a potom ešte ďalšie 2, ktoré budeme odhaľovať, tie som si pripravil vedľa. To nám hovorí tá hra rovno tu. OK. Naša starting location je Kunacht. Kunacht Farmhold. Kunacht Farmhold. OK. Side up. Hej. Pretože každá karta, ktorá je v hre, je vlastne kartou toho miesta a zároveň na začiatku vlastne zobrazuje, čo tu môžete robiť, aké sú to akcie, ale ak ho chcete preskúmať to miesto, tak si ju vlastne otočíte a na druhej strane je presne pokec o tom, čo sa tu udialo, kto sa tu nachádza, ako to tu vyzerá a tak ďalej a tak ďalej. Hej. Ale to budeme robiť až potom. Zároveň Kunach má niekoľko ikoniek pod svojím názvom, na bok. Prvá je také ako keby oko, dá sa povedať. To znamená, že na tomto mieste, ak tu budete prespávať, môžu sa vám snívať sny alebo nočné mory. V tom prípade vlastne sa udeje to, čo keď si pozriete v žurnále a nájdete si tam, čo sa tam deje vlastne v noci, tak si to zase prečítate. Okrem toho je tu ikonka menhiru, toho vlastne, že sa tu nachádza menhir. A tretia je taká zelená ikonka 2 chatiek, čiže je to settlement, na ktorom sa dajú robiť určité akcie, ktoré sa nedajú robiť inde. Čiže to je toto. OK, to je náš Kunacht. Tu sa aj nachádzame. OK. Dobre. OK, attach the other. OK, to sme spravili. Locations, ostajú preč. Set 3 different oversized help cards in front of you. OK. Hra vám ponúka aj takéto pomocné kartičky, kde sú vlastne základné pravidlá zosumarizované ešte raz, čiže nemusíte stále pozerať do pravidiel, stačí, keď máte tieto 3 pred sebou a viete, že ako sa máte správať, že ako prebieha deň, povedzme. To je action overview, aké akcie sú, ako prebieha deň, ako prebieha kombat, ako prebieha diplomatický súboj a potom čo znamenajú jednotlivé ikonky a čo znamenajú ikonky na kombat a diplomacy kartách. Čiže tiež fajn vec. OK, a môžete sa ešte stále dočítať všetko ostatné v pravidlách. Ďalších 40 strán, super. OK, a standard game of Tainted Grail makes use of many other components, such as story event cards that provide you with quests or the chapter setup cards. However, for this tutorial, everything you need will be found in this brochure. OK, you haven't read the story introduction start of the game. OK, to sme si prečítali. Chceme sa stretnúť, kto nás volal? Master Airfear nejaký. OK. Dobre. Cool. Dajte mi minútu, lebo potrebujem odskočiť a hneď som naspäť. OK.
OK. Dobre teda. Začníme. Trošku mám z toho trému. Takže. Part 1. Start of the day. It's now dawn. Bjorn is ready to start his journey. Yes, as we are. Perform your first start of the day routine following the orders listed on the green help card. Čiže, čo nám hovorí naša kartička o začiatku dňa? The card first asks you to remove expired menhirs and locations out of menhir range. The only menhir on the map has a dial. It's not expired. And all revealed locations are adjacent, so you don't discard them. Chápem. Čiže keby sme medzi tým našli nejakú inú lokáciu, čiže asi je možné v rámci dňa sa premiesniť niekde ďalej a naspäť sa vrátiť a tá lokácia potom vlastne zmizne. Super, ti to ide. Práve som začal, robil som prvú vec, kde som nemusel nič robiť. Myslím, že za to pochválu nemusím mať. Ale aj tu si cením, ďakujem. OK, now reduce the menhir dial by 1. Už to začína. Ideme z 8 na 7. Týmto smerom. 7. Asi to budem musieť nejak premaľovať, lebo je to ťažko viditeľné. Maľoval si svoje figurky? OK, it should now show the number 7. OK, it does. The help card also mentions time tokens, but there are none in play now. Čiže čo hovorí naša kartička? Remove the expired menhirs and discard locations that are out of range. Reduce all time and menhir dials. OK, čiže ak máme napríklad nejaký quest bude obmedzený časovo, tak nám aj tu bude vlastne klesať daný čas. OK. In a standard game, you would now reveal the event card. Reveal the next event card. OK, čiže každý deň sa budú niečo diať. Ale v tomto prípade, keďže nejde o štandardnú hru, ale o tento tutoriál, zahráme to, čo je napísané v tutoriáli a to je vlastne táto event karta. Quest. Speak with Connacht's blacksmith. We are a blacksmith, ale my sme vlastne blacksmith. Airfear. To meet Airfear is a hint. You have to explore the Connacht farm hall location. OK, čiže budeme musieť explorovať Connacht location. Cool. OK, čo ešte máme na zozname? Move Guardians. Nemáme žiadnych Guardianov. And pick active item and secret cards. You may skip the remaining start of the list. OK, čiže všetko. To ešte nevieme, čo bude sa robiť. OK, 2. First exploration. Prichádzame do part 2. After start of the day, characters may perform actions. Each action in Tainted Grail is marked with a special icon that is also shown its cost. OK. Čiže napríklad mohli by sme použiť jednu action, čiže jednu energy typujem, lebo je to ten istá ikonka, aby sme pre Townfolk, lebo to je napísané Chores for the Townfolks, mohli by sme pre nich urobiť nejaké dobré veci a za to dostaneme 1 rep, čiže by sme získali 1 reputation. To nie je zlé podľa mňa. A typujem, že toto máme, že koľko máme akcií. Za deň môžeme teda urobiť 6 akcií, ale klesneme na 0 a to už bude zlé, lebo to už budeme exhausted. Takže vlastne môžeme urobiť vlastne 1, 2, 3, 4. Môžeme urobiť maximálne 4 dneska kvázi. As his first action, Beor should visit Airfear. To do so, explore the Connacht farm hall location. To initiate this action, paid 1. Move the marker on your energy stack 1 level short. Okay. In a standard game, exploration would direct you to text on the other side. Ako som hovoril vlastne. Otočíte kartu, prečítate, čo tam je a to je tá exploration. A tým pádom vlastne idete do žurnálu. But this tutorial won't spoil any stories from the campaign. Instead, go to the tutorial exploration journal, printed on the last pages of the exploration journal book. There, find the appropriate section and start reading. OK. Čiže náš exploration journal, ktorý máme, prejdeme dozadu a vlastne máme tu... OK, to sú vlastne tie 2 strany, ktoré máme pred sebou.
a môžeme si pozrieť, čo sa bude diať. Čiže zaplatili sme jednu energiu za to, aby sme mohli preskúmať Connacht Farmhold. The exploration journal entries for most locations start with an introduction that leads to your decisions. Read the location introduction first. Okay. A deep feeling of loss pervades Connacht, from dilapidated farms to the sunken eyes of those who remain in town. The man here in the market is nearly extinguished. Hey, come on, máš ešte 7 dní, hej? Still, this place is the only home you ever knew. To je ale aj milé, také. Now you're ready to choose what to do in this location. Below are two options redirecting you to different verses, paragraphs. Ok, čiže používajú ako vers. Verš je tu vlastne ako keby to, čo budeme robiť. Lore je perfektný, no. Super. Ďakujem. Each has a requirement. The first time you come here, you are only able to choose the first option because the second one requires a specific part of a status, story trigger, marked on your tutorial save sheet. If you are here for the second time, you should have already part 2 of the required status, so only the second option is accessible to you. OK. Čiže podľa toho vlastne, čo máte so sebou, alebo čo ste si prešli, vám budú dostupné verše v týchto exploration objavov. Make your choice now. Čiže speak with your master. Čiže my sme tovariš. OK. Only if you don't have any part of the surprising errand status. Go to verse 1. Alebo complete your mission, requires part 2, bla bla bla. OK, čiže môžeme robiť jednotku iba. 1. Airfear is up earlier than usual. As you enter, he hides a large pack behind a curtain and turns to you with a wide smile. You're here, lad. Good. Hope you're ready to stretch your legs a bit. I hear a star fell near whitening, and a local tanner picked it up. It's a solid ingot, large as your dinghy head. I'd rather not have it fall into the hands of some other smith. You nod. Falling stars are a bad omen for most simple folk, but they always excite blacksmiths and armorers. After all, the legendary Excalibur was forged from one of these cold shards of distant skies. Ooh. Soon you depart, walking down the sloping fields towards the mist-covered forest. To už ideme. Myslím, že ešte nič. With some rations, your trusty hammer, and a purse of silver Airfear gave you. Before stepping into the shadows of the trees, you take one last look back at the ancient statue towering about shacks and houses. How much longer can this tired old thing protect Connacht? Gain part 1 of the surprising errand status. Čiže dostali sme vlastne part 1 of the surprising errand status. To je vlastne ako keby ste dostali, vlastne, že môžete si zaškrtnúť, že teraz mám túto časť príbehu. Gain 1 wealth, to je ten silver, ktorý sme dostali. Cool. Dáme 7 wealth. Pop. Exploration ends. OK, čiže tým pádom vlastne končí naša exploration, tá jedna energia, ktorú sme tu vyliečili. You have gained your first story-related status. Mark it on your tutorial save sheet. I will write it down on a piece of paper. OK, nebudeme. Pamätáme si to. Je to krátke. Beor also gains 1 wealth. To sme spravili. Take 1 universal marker and place it in the wealth spot. Done. After that, exploration ends. You should return to the game. Go to part 3, first travel. OK. Cool. First travel, part 3. Your exploration is now finished and you have a new task. It's time to start moving Beor towards his destination, the cursed farmhold known as Whitening. Kde to je? Buď tu, alebo tu asi. Niekde tam hore. As you know from the exploration journal, the Whitening is northeast. Keby sme dávali pozor, zapamätali by sme si to samozrejme.
Northeast, čiže tu. Of your village. To plan a journey, let's study all revealed locations. To the east, it's a charred conclave, a dangerous place that will trigger an automatic encounter as soon as Beor enters it. The rule marked with the... je tu taký blesk. Draw a grey encounter when you enter this location. Čiže znamená, že tam budú nejaké postavy, ktoré tam budú. Once per day. Čiže raz za deň. To the north is Hunter's Grove, a place where Beor can gather some food. This looks better, doesn't it? Gather food, áno, za 2 energie. Gain 2 food, draw 1 green encounter. Ale je tam jeden green encounter, čiže môžeme ďalší získať, ale môže nás to aj zabiť. OK, čiže, ale my pôjdeme hore, lebo nebudeme chcieť sa byť s nejakými panákmi. Takže náš prvý pohyb bude na sever. Travel action. Je druhá možnosť, je urobiť travel action, to sú naše akcie. Áno, explore, travel, druhá možnosť, čo sme dali. Move to any reveal location connected to your current one. Check if this reveals any new locations, and check for any rules marked with a blesk. Čiže keď sa premiestnime, musíme za to typujem zaplatiť asi. Hej, lebo stojí 1. Správne. Čiže zaplatíme 1. Pohneme sa. Ako prvé nám to hovorí, aby sme reveals new location. Je spojená s 2, čiže dáme tu do hry 106 na západ. Nič tu nepamätám, preč z tých. Kúpil som si obaly samozrejme, ale sú lesklé. Ako všetky obaly. A 107 na druhú stranu. Whitening. OK, tu sa chceme dostať. Good. Perform the travel action. As you arrive, check if there are any location connected. We did. In range of an active man here. Diagonálne. In this case, you should attach your connection 107 a 106 a 107. 4 dweller mounds, to sú tieto, a 107, the whitening. In the signs of the Hunter's Grove. Both meet the criteria mentioned above. Do not attach location 113. Okay. Môžeme si pripojiť aj 113, ale nedostane tam menhir, čiže nemôžeme. As it would to be too far from your only menhir. Čiže budeme potrebovať viacej menhirov na tej ploche. OK, first location action. Čiže máme ešte kvázi 2 akcie. Môžeme nabrať food, ale food máme dosť, čiže to nepotrebujeme. Čo tu budeme robiť? New location is an action, gather food. Food is an important resource that you consume at the end of each day, so gathering more won't hurt. OK. Osobne by som to asi nerobil. Beor gains 2 food, takes 2 markers and also draws a green encounter. OK, ale budeme mať zároveň tutoriál, ako prebieha kombat. OK, takže ideme na to. Čiže play 2 energy, gain 2 food, budeme mať už 5 dokonca. Je nejaké obmedzenie, koľko môže mať človek daných týchto, či len tak, že 6 a to je všetko? And draw 1 green encounter. Náš green encounter. Neviem, kde to budeme dávať, asi tu dole. Hoci to asi nie je najlepšie miesto. OK, napijeme sa. Možno celé posuniem ešte vyššie. Uj. Dobre. Čiže náš green encounter is green, yes it is the mist-shaped vermin. Je to červenooká krysa. Červenooká krysa. Ale je to tutoriál, pretože máte všetky nakreslené šípky, že čo je čo. To je celkom fajn. Dobre. A mist-shaped vermin. Read the encounter card carefully. To win, you need to gather a number of markers in the combat pool equal
equal to the 2 or higher than the encounter value. The encounter value je 4 v tomto prípade, čiže potrebujeme 4 markers. OK, 4 markery na combat. To gain these markers, you play combat cards from your hand. Prepare 2 help cards. Zoberieme si tu combat overview kartu a combat and deploy icons. Čo to bude znamenať? OK. Uvidíme. Zoberieme si náš combat deck, pripravíme si ho. Nemiešal som ho, asi by som sa mal zamiešať. Typujem, že to by malo ísť tiež nejak za radom, ale to uvidíme, čo nám bude hovoriť. To nejak namiešame kvázi podľa toho tutoriálu. Takže. You gain these markers when you play combat cards from your hand. Prepare 2 help cards, one with the combat overview, one with the combat and diplomacy icons. Now let's go through your first combat step by step, following the combat overview help card. Takže, prvá vec, čo nám píše. OK, descriptions in the rulebook. Preskočím. Draw 3 cards from your combat deck. Čiže starting encounter, draw 3 cards from your combat deck, 4 charaktery, 2 karty. Keď si hráte za 4 ľudí, iba po 2. Check the enemy traits. OK, čiže najprv si ťahneme 4. You did tamper with the deck, you may recreate it by sorting. OK. Od 1 do 15. A ide za radom, dobre. 1, 2, 3. OK. I did it. Ťahneme si 3 karty. OK. Dip. You do not have to check the encounter's trait. It has none. OK, čiže asi by tu boli napísané nejaké vlastnosti. V tomto prípade žiadne nemám, takže je to OK. And you don't need to pick an active character, you're alone, so only bearer can activate. Čiže keby sme boli viacerí, dohodneme sa, že kto ide kedy. Cool. You can also ignore the delayed abilities step. Čiže pick the active, čiže najprv starting encounter, potiahneme si 3 karty, checkneme, čo má nepriateľ. Následne pickneme the active character, my sme jediní, ideme sami. A potom ide character activation a end of turn. Character activation začína delayed abilities. Remove one time token from each card. Resolved any abilities triggered. Čiže ak sme povedzme hrali niečo, čo asi má nejaký efekt neskôr v tom súboji, dáme dole ten jeden time counter. OK. You don't have to check for it, blah blah. You can have ignored the delayed abilities. Presne tak. Time to fight. Play the attack card. Ktorá to je? Ups, možno je predsa len z druhej strany? What? Nie. Mighty Blow, Dire Rage. Ale žiadna nevyzerá ako tá, ktorá tu je nakreslená. Či to zle vidím. Attack card. Hammer Swipe, Retribution, Wrestle, Shoulder, Rose, Strand Black, Stirring Strike, Brutal Attack. Že by ten Brutal Attack? Nie. Podľa obrázku možno niečo nájdeme? Aj taký obrázok tu nie je. That's weird. To je čudné. Mighty Blow, to je asi tá prvá. Asi tá za radom ideme. Jednotka. Typujem, že to bude asi ono. Vyzerá to tak, hoci obrázok je iný. Zmenili ho.
Nie, všetko mám v poriadku, ale pozerám, som bol zmixovaný preto, lebo vlastne asi voči tomuto nápisu, čo tu mám, tak asi zmenili potom jednak názov tej karty, nie je to iba attack, je to Mighty Blow a okrem toho je iný obrázok ako ten, ktorý je uvedený v tom tutoriáli. Takže typujem, že to je asi ten rozdiel. Zajímavé. OK. Play the Mighty Blow action. Attach it to the right edge of the encounter card as seen above. This causes both halves of the aggression, čiže to je ten bear, key at the bottom golden key to join. OK, čiže ding. OK, ako to funguje? Funguje to tak, že vlastne vy vytvárate ako keby nejakú chain. Nejakú reťaz kariet za radom, ktoré sú vaše manévre v tom súboji. Takže, a musíte to urobiť tak, you may only connect keys with an attribute icon if you have this attribute. OK, čiže iba vtedy ho môžete nakonektovať, keď máte daný atribút. Čiže napríklad ja mám medveďa, čiže môžem konektnúť medveďa. Máme ale aj diviaka, môžeme konektovať aj diviaka. Máme aj practicality, máme aj tú morénu, alebo čo to je, môžeme aj tu konektnúť. Okay? Place the first card, you play here, čiže tady. Pip. Okay. You may only connect attributes blah blah blah. Bear has 2 bear on his character tray, so the bear key connects and grants you its bonus. Place 1. A tu sú 2. Place 1. New combat. Prečo iba 1? I am kinda lost. Lebo tu sú 2 nakreslené. Ja typujem, že by sme mali dať 2 do súboja. Keď je tam 2. Či sme mali dať inú? Nie. Ikonky sedia ostatné na tej karte, čiže to je asi tá karta. OK. Neviem prečo 1, poďme na 2, lebo nakombinili sme, máme 2. The golden bottom key always connects and has no requirements. Čiže toto to neznamená, ten stále bude sa vlastne prepájať, ale neznamená to, že tam dávame jeden na tento. Place, nie, predsa. The golden key always connects and has no requirements. Place 1 more. Čiže ďalšia. 3. Lebo to nie je len attack, je to Mighty Blow. Preto sú 2. OK, čiže tí, ktoré sme connectli, a okrem toho sme tu connectli aj diviaka na nejakú zlatý tento. To je čo? A bonus action. Cool, bonus action, ale neviem, čo to je ešte. Okay, now let's check the text. On the attack card, it has 2 abilities. Yes, it does. The first ability causes all enemy attacks to deal 1 more damage. What? Toto tu nie je napísané. Aha, nie, tento. Nie. To je nejaká iná karta. Čo som... Asi to oba pomenili. Lebo iné karty som naozaj nenašiel. Tento to je Wrestle. Či? Nie. To nedáva zmysel. Nie. To je karta, nie. Sekunda. Nie. Weird. Not working. Okay. The first ability causes all enemy attacks to deal 1 more damage. Toto tu nie je. Je tu nakreslený taký ten. Triggers when placed. Lose 1 energy. OK. Stojí nás to o 1 viacej. OK. Čiže je to triggers when placed, čo sa stalo, and lose 1 energy. Čiže sme sa veľmi exertli. Bol to ťažký súboj. Ťažká rana. The second ability instructs you to place a time counter on the attack card. OK. The ability itself will be resolved during the next delayed ability step unless you cover it up with another card first.
Each turn you may play only one card plus as many additional cards as you can connect using their bonus icons. This means any further cards you play this turn would require you connect the bonus. No ja som už teraz úplne nevedel. Play, ignore pain. Ale ja nemám takú kartu. It contains... To je epic toto. Ja ešte pozriem do... Beor. Sú to jeho karty. Ešte pozriem do balíka. Či to nie sú tie karty z toho... Nie, to nemôže byť karty z toho advanced poolu, nie? Oh, hej. Attack. Ignore pain. Oh, yes. Sorry. Oni použili z týchto 20... Možno som mal tieto používať. A to je jedno. Dobre, čiže toto sa vráti naspäť. Toto vrátime nazad. A zahráme s týmito kartami, lebo to ide podľa týchto kariet. Asi som sa ja pomýlil. OK. Raz, dva, tri. Tieto tri na ruku. Dobre. Čiže, OK. Attack je prvá karta. Teraz to dáva zmysel. Čiže máme tu jedného tohto, jedného medveďa, ktorý má jednu... Čiže toto sú karty, ktoré sú rozšírenia, toto nie sú základ tých 15. Tých 15, základ tých 25. Ja som to mal asi pochopené. Vidíte? OK, počkať. 7, 10, 4, 5, 6, 7, 8, 15. Dobre. OK. No, takže, od začiatku. Potrebujeme 4 sily. Priložili sme prvú kartu, ktorá je attack. Je tu jeden medveď, ktorého sme prepojili. Jedna kocka. Pup. Jedenkrát dole bonus. Nie bonus, ale ten gold chain, ktorý je spodok. Má dva, áno, teraz to už dáva zmysel, má dve schopnosti. Prvá schopnosť je enemy attack alebo response, bude plus 1 damage ešte, ak to vidím dobre, počkaj, teraz sa vrátim naspäť. A druhá je draw one card, čiže potiahneme si kartu. Each turn you may play only one card, plus as many additional cards you can connect using the bonus icons. To sú tie žlté kartičky s bleskom. This means any further cards you play this turn would require you to connect the bonus. Mám jednu na ruke, ignore pain. Čiže by som mohol priložiť tu. It contains a bonus icon that connects to the board key on the previous card. Before placing this card, remove the... lebo by sme tu dali tento ikonku. Čiže normálne by sme to fungovali tak, že by sme mohli tu prestať a tu by sme dali ten, že to je jedno kolo a tým pánom by sme to mohli použiť a potiahnuť si kartu. Ale tým, že vlastne zahráme túto kartu, tak ju preložíme. Typujem, že je to tak. Play ignore pain. It contains, to je pravda, key on the previous card. Before placing this card, remove. OK, preč s tým. A priložíme to. A priložíme to cez diviaka na bonus. Čiže odteraz môžeme vlastne prikladať už len bonus veci. Cool. Delayed abilities won't trigger if you cover them up, and you should never place cards on top of tokens or markers. Čiže tým pádom sme vlastne zrušili tú delayed abilitu, ale použili sme ďalšiu kartu. Ignore Pain has two other keys. The blue magic key.
blue magic key. Requires one magic to be connected. You do not have any magic at the moment, so you can't connect it. To je jasné. The free key. Zadarmo. Oh, ale my sme dotiahli tento, to znamená, že potrebujeme kartičku. Že môžeme tiahnuť kartu. OK. Powerful blow sme si potiahli. OK. Ignore pain also contains a text ability. Nepriateľ gains for every point of received. No, čiže ak nám dá zranenie, my mu dáme tiež späť, ako keby. Just like attack's ability, it triggers during the enemy attack step. You have 2 cards left in your hand, but let's not cover the ignore pain card for now. Proceed to the next phase. Čiže mohli by sme vlastne, kde by sme mohli napojiť? Mohli by sme napojiť 2 na 2. 2 znamená, že potrebujeme mať 2 sily, aby sme to mohli napájať. OK. Ale však to by som ho nezabil, lebo teraz môžem napájať iba cez bonusy a bonus už mám tu dole iba. To by som mohol pripojiť. Ale potom už nenapojím ďalšiu. If you escape from combat, ignore the opportunity. OK, dobre. Čiže tu končíme. OK. OK. Proceed next step. A quick victory check. Čiže next step je play cards, enemy attack. You play 1 combat card from your hand. Play any number of additional combat cards. Each additional card needs to connect via the bonus icon. After that, perform the victory check. OK. Čiže potom, čo sme vlastne zahrali karty, skontrolujeme, či náhodou sme nevyhrali. No, asi nie. Count markers in the combat tool. Máme 2. If their number is equal to or higher than the encounter value, you win. Okay. V tomto prípade sa to ešte nie, potrebujeme 4. It's time for the enemy attack. Čiže tým pádom ideme na 3. Enemy attack. If you didn't play any cards, resolve the opportunity attack listed in the encounter card and draw 1 combat card. OK. Čiže mohli by sme aj nehrať žiadnu kartu. Resolve the attack on the encounter card that matches the number of markers in the combat pool, then perform the victory check. Čiže nepriateľ sa bude potom podľa toho, koľko má zranení, správať inak. Čiže 0 až 2, jedno zranenie. Hej, 1 damage. Ale zároveň gain 1 red for every point of damage received. Čiže on nám dá jedno zranenie, ale mu dáme automaticky jeden damage. Zistíme, či to máme správne. Except for the enemy attack, each enemy, blah blah blah. Bear currently has 2 markers in the combat pool. Check the combat table. The attack for 0 to 2 deals 1 damage. Move Baron's health track 1 slot down. Health track. To je tento. Okay. That's not all. Baron's Ignore Pain card modifies the enemy attack. It instructs you to add a marker for every point of damage received from the attack, so you can add 1 more to the combat pool. Tak. During the end of turn, you must discard until you have 3 cards in your hand. If you have only 2 cards, as we have now, so this doesn't apply. Okay. Čiže end of turn. Discard. Each member party discards down to 3. Pardon. Draw. Ťahneme si jednu kartu. A start next turn. Go to phase 1. Pick active character. Žiadne nemáme. Delayed abilities nemáme. The second combat turn. Okay. Čiže tutoriál nám odporúča zničiť ho pomocou Powerful Blow. But that would mean losing a health. Áno, pretože keď to vstúpi do hry, strácam jeden život. Teda jednu energiu. Nie život, energiu. Let's start with a battle cry instead.
Oh, okay. Oh, prevent one damage. Cool. Ale napojíme to cez čo? A potiahneme si kartu. OK. Its free key contains a bonus, which means you draw one more card. OK, čiže napojíme to takto. Cez bonus, typujem. Cez ten bonus to môžem stále napájať, ak to chápem dobre. Play one more card. Okay. Throw. Okay. You have now drawn the perfect card to end this encounter. Náhoda. It has the bonus icon on the bear key. Yes, it does. Additionally, its free key gives you another. Super, nemusíme bojovať. A teda bojujeme. Plup. One more die. Perform the victory check. OK, čiže teraz zase vlastne povedať, že končíme naše tieto a dali sme 4 checky, 4 markery, which means bear has won. The loot is one food. Loot je napísané na tej kartičke, one food. OK. Čiže zabili sme ho, jeden food dostaneme navyše. OK. Now put the defeated encounter card at the bottom of its deck. Oh, vlastne by sme dali na spodok. OK. If you want to, you may play this encounter again, ignoring any health and energy losses to familiarize yourself with combat mechanics. If you are not sure about any of the rules, check them in the rulebook. OK. OK. Myslím, že je to celkom OK. Čo s týmito kartami ale? Dávame ich naspäť, alebo sa mixujú nazad potom v boji? OK. Neviem, čo s kartami. Je to... sa asi zahádzajú. Alebo sa zase kartujú všetky dokopy? Alebo sa kartujú všetky dokopy. Bo každý súboj je ráno nový. Tak to, nechám to tam. OK. Ending the day. Čiže prešli sme tam, nabrali sme si jedla a zároveň sme zabili tú divnú krysu, ktorú sme si tiež upiekli večer. Ending the day je ďalšia vec na našom zozname. During the day, okay? End the day. End of the day. Cool. Bear is wounded and has only 2... Oh, hej, stratili sme život. And has only 2 energy left. If you look at the energy track, slots marked as 1 and 0 are red and have the exhausted sign. Pravda, tam nechceme ísť. For now, you don't want Bear to become exhausted, so you should rest. Make a pass action. This will end your in-game day. Pass action. Oh, pass. Aha. You can't perform any actions until your next start of the day. OK, čiže vlastne končí sa deň tým, že dáš pass. Cool. Rest and eat. Discard. Oh, čiže čo sa deje? OK, end of day. Rest. Consume 1 food and restore 1 health. And lose 1 terror. If you don't have enough food, drop your energy to 0. If it was already at 0, lose 1 health instead. OK, čiže chcete mať dosť jedla. OK, discard 1 food. To je tá krysa, ktorú sme si upiekli. From Bear's tray, Bear gains 1 health. Bloop. He doesn't lose any terror, as his terror is already at 0. Presne tak. Restore Bear's energy to full. 6. Oh! Nie, to je tam bonus nejaký divný. Now to 6. You don't have any experience points, so you can't advance your character.
Čiže ďalšie by bolo, že advance. Restore to full. If you are exhausted, restore 4 points instead. Okay. Advance your character by spending XP. Okay. Modify your dex. If you are in location with the dream icon, read the dream. Aj tu budeme spať. Okay. You are in a location with a dream symbol. So in a normal game, you would now open the exploration journal of this location and look for the dream. In this tutorial, read the dream from the tutorial journal instead. Remember to look at the correct section. 102. Oh yeah, 102. That's true. Okay. To sme si mali prečítať vlastne, keď sme tam vstúpili asi, čo sa tu, ako to vyzerá. As you walk into the shadow of the hunter's grail, your heart beats faster and your wound burns. You died not far from here 2 weeks ago, though it took some time for you to realize that. You try hard not to think about those events, humming your favorite tune to chase away the memories. A potom sme hľadali jedlo. The dream. In your dream, you return to the dark ravine, deep in the grove. Look, like many others, you search for a little girl who went missing in Kunakt. Instead, you find a mass of what looks like a tangled black snake crawling across the moss-covered stone. The mass rises on countless black legs and rushes at you. For a split second, you see the horrific truth. What charges is malformed, overgrown, beating hard with countless legs of blackened veins and arteries. It opens its circle and maw, full of lamprey like teeth. Next moment, it's on top of you, ripping into your side and trying desperately to push itself into your chest. Oh my god. With all your strength, you pull it away from the wound, throw it to the ground, hold it in place with your boot, and crush it with a swing from your hammer. Then you wake up, alone in the forest, shivering. The wound burns again. You ask the village priestess and herbalist. You tried many remedies and quaffed foul-smelling mixtures. Still, the wound festers, turning black. You try to fall asleep, but your mind dwells on what fate awaits you, and whether a thing, like the one that killed you, will emerge from your chest once you die. That's terrible. Lose 1 health. Oh, 1 energy, sorry. 1 energy. Oh no! Gain 1 terror. Och, to sme nemali chodiť sem. The prophetic dream causes bear to lose 1 point of energy and gain 1 point of terror. Move the markers accordingly. After reading a dream or nightmare, continue the game. In this case, go to part 8, start of the second day. Oh, wow. Oh, okay. Nightmare sa čítajú, keď si go insane. Či? Whenever a character's terror is in the red zone of the terror track, sleeping location would cause nightmares instead. Okay. Oh, wow. Okay. 8. Start of the second day. Nový deň, nové šťastie. Perform the start of the day, just like before. Okay, čiže start of the day. Remove the expired menhirs and discard locations that are out of range. Reduce all timers and menhir dials. 6 dní. Okay. Reveal the next event card. Oh, this is this one. Tired and in pain, you start the final leg of your journey. Hint. Sometimes event cards have an additional impact on the game. Remember to apply any rules you find on them. Okay, to je len taká pomocná event karta. I don't have šťastie, I think. Okay, entering the whitening. Čiže všetko z prvej začiatku. Reveal the next event card, move guardians, nemáme žiadnych, pick active items and secret cards. Secret.
secret cards. During the day, okay, players perform one action each after. No, takže. Entering the right ring. Ideme sem, lebo chceme získať tú vec. Travel right. A travel stojí 1 energiu, čiže na 4. No new locations are revealed. They would be too far from the Kunachtman here. To je pravda. 114 a 117. Whitening has a blesk symbol do frasa. Draw a blue encounter when you enter this location. I think this cool. Unlike your previous, this is a diplomatic challenge. A very inquisitive guard stops you as you enter the location. Place the blue encounter card face up, so you have plenty of space to the right of the card. Okay. No, poďme na to. Čiže počkať. Ja musím zvolať zase z tohto. Taký pomýlil som to. Čiže ako keby budeme ťahať stade proste. Hej. Okay, diplomatic encounters are similar to combat encounters. The main difference is that instead of gathering points in the combat pool, you will engage in a tug of war, budeme ťahať záno, on the affinity track, visible on the left edge of the encounter card. Okay. Čiže karta má nejaký ten track na tejto strane. Začíname v šedom a hore sú zelené a dole sú červené. Okay. If a marker is on top during the affinity check, you win. If it's on the bottom, you lose. Okay. Each stage resets. Okay. Waiting point. Okay, to ešte neviem, čo bude. Dobre. Takže. The main difference is the diplomatic encounters also don't have a combat table. Instead, they may have multiple stages. To win, you need to push the marker to the top of the affinity track on each stage. Fortunately, this encounter only has one stage. Fortunately. Vidíte? Šťastie. Zase máme šťastie. Prepare 2 help cards. One diplomatic overview and one with diplomatic overview. Nope. Combat diplomatic actions. Výborné. Place a marker on the gray slot. Okay. It's the starting point. Draw 3 cards. 1, 2, 3. Okay. Okay, máme show off, backtrack, alebo eye for detail. Ak by sme mali ísť podľa rovnakých týchto pravidiel, otestujeme si, či to funguje rovnako. Tak tu máme sokola, myšku, caution, alebo sovu, spirituality, ktoré môžeme, alebo free, ten dolný. Free máme všetky, dá sa povedať, ale tento máme na bonus kartu. Tento budeme na bonus, čiže to si nepoužijeme. A ten sokol nemôžeme použiť, lebo vyžaduje dvoch, ak to vidím dobre. Jedine, čo máme naozaj, a nemáme žiaden. Jedine, čo máme, je myš. A jediná myš je eye for detail. Čiže asi toto bude naša prvá karta. Play the eye for detail card. Only one key connects. It has the symbol. Keltský symbol. Trojuholníkové, 3 divné, tieto zmiešané dokopy. Alebo to má meno ten symbol? Ak má, dajte vedieť. A special diplomacy bonus that varies depending on the encounter card and the stage of the encounter. Okay, čiže to je nejaký special symbol. Okay, to je vlastne to, čo sa nachádza na tej kartičke. Keď dáme ten varying bonus, each keltský bonus you connect gives you this. Čiže keď sa dostane, je o 1 vyššie.
Haha, či sme napojili, môžeme ísť o 1 vyššie. This stage yields 1 up. This means you move the marker 1 slot up. Then place a timer. Oh yeah, timer. Draw 1 card. On the eye for detail card as it has a delayed ability. It's time for the affinity check. Či nebudeme hrať viacej kariet toto kolo? Môžeme niečo napojiť? Nie. Mohli by sme. Ale backtrack nás zachráni iba keď afinita nie je zelená. Či to sa neoplatí teraz. OK. A potom by sme už nedali nič. Čiže dobre, asi tu zastaneme. Správne. Affinity check. The marker is not in the highest or lowest position. To je pravda. Chýba nám ešte 2 dohore. So nothing happens. OK, nothing happens. The opponent responds. Čiže nepriateľ. No zase zasunie naspäť o 1. To je čo toto? No. Oh no. Draw this card down to 3. Máme iba 2 a ťaháme 1 kartu. Okay. Misdirection. Potiahli sme si misdirection. Začíname ďalšie kolo. The next turn begins and Bear has something to take care of in the delayed ability step. Remove the timer icon token from the eye for detail and draw 1 card. Cool. 4 karty. Threatening voice. To sa nám určite zíde. Dobre. OK. Play misdirection as your first card. OK. Lebo, čo by sme mohli napojiť? Napojiť by sme mohli jedine pri show off by sme mohli spodný. Keď je to 2-krát, tak sa to deje 2-krát. A misdirection má ale veľmi veľa veľmi veľa bonusov. To si nechceme nechať toto? Že to hrajú. No nič, vyskúšame to. Misdirection. Napojenie cez free key. The bottom connects with 2 multiplier, granting you 2 increases. 2-krát hore. Hop, hop. Správne. Ja by som síce išiel show off a potom misdirection a tým by sme vyhrali, ale OK. Then, play threatening voice as your second card. Napojíme cez bonus, OK, už. The required bonus icon is in the bottom key and connects. The text of this card instructs you to lose 1 rep. Keď ju zahráš, lose 1 rep. Správne. Nemáme žiadnu. But you don't have any, so nothing happens. Okay. Also, if the character has at least 2 bears, if you have at least 2 bears, 1 up. My máme 2 bears. 1 up. Threatening voice. Okay. Chápem. Move the marker 1 slot up in the affinity track. Perform the affinity check. We won. The marker is now on the highest spot. This was the last and only stage, which means Bear wins and earns the reward. Reward is 1 rep. Oh, okay. Yes. Put the encounter card at the bottom of the blue deck. Blue deck. Kde som? Return all played, drawn, discard the card to Baron's Diplomacy and shuffle the deck. OK, tak sa to robí. Prečo tam? Nebolo to tam napísané, alebo ja som si to nevšimol? OK, 5, 4, 3, 2, 1. Okay. If you want to, play this encounter again, ignoring any
Familiarize. If you are not sure about the rules, you can reread them. Okay. Entering the whitening. In part 1 of this tutorial, Erfir asked Beor to bring him a meteorite ingot from the whitening. So it's time to explore this location. Pay 1. Now explore. Whitening. But instead of flipping the real whitening card, you go to the appropriate section. Yes. The hole is here, as always, gaping at the heart of whitening. The white lichen that gave this town its new name. To a town? Oh, ozaj. Sú tam ono. A má to aj... A ono to má aj menhir. To sme mali tam dať? Neviem. Problem solving 101, hej. Oh, pardon, že som vám vybil mozgy cez uši. Okay. The white lichen that gave this town its new name seems to grow out of it. It covers the walls of the nearby halls with a thick coat. Only close up one can discover it is in fact a layer of small sparkling crystals, like sea salt on the wooden posts of a pier. As you inspect it, several people watch you suspiciously. You shrug your arms to show them you are not interested in their secrets. Go to verse 7. Oh, okay. There is no love lost between conduct and the whitening. You shouldn't stay here too long. Nemajú ma radi. Môžeme sa rozhodnúť, že visit the village Tanner, čo by sme tu mali spraviť, lebo tam sa to nachádza. Alebo ask whiteners about their men here. Chcem sa ich spýtať. Ideme na go to verse 5. Inak úplne perfektné. Je to aj verse 1. keď už všetkých doslých mám pred sebou. If you're reading this, you misunderstood instructions from the location's introduction. It sent you to verse 7. So you should go there. Okay. Ask whiteners about their men here. Lebo by tam mal byť men here. Your questions spurred no kindness, so instead of relying on them, you approach the guardian man here to see it for yourself. It looks like the one in your town, but something is off. The sensation you experience around Kunakt's monument, an indescribable feeling that the world is suddenly more in focus, is gone. So the rumors were true. Whitening's man here is now a dead piece of stone. Gain 1 terror. No. And 1 XP. Go to verse 7 and make another choice. We'll visit the village Tanner. You ask around about the Tanner Airfare wanted you to find, and draw some strange looks. Finally, someone tells you this man moved out several months ago. Angry and confused, you reach the tannery, only to find the building abandoned and covered in cobwebs. What's going on? Was this a cruel joke? What the fuck? Sorry. Gain 1 more terror. Okay, tá hra nás chce dotiahnuť do stavu. Gain part 2 of the surprising errand status. Exploration ends. Wow. Čiže sme... Čo to bolo? A to je úplne super teda. Part 13, the way back. You have to go back to Kunakt fast. Travel to Hunter's Grove as before, perform a travel action, and move Bear to location 102. Bear has only 2 energy left, just like the day before, but this time Bear wants to travel as fast as possible, even at the cost of exerting himself. Perform another travel.
come home and move to location 101. Bear is now back in his hometown, exhausted. Take a look at Bear's negative trait listed on his character tile. Lose 1 life every time you become exhausted. Come on, game. Bear loses 1 health. Tired and in pain, Bear is ready to conclude his journey. Pay 1. Už sme aj tak exhausted, takže to je jedno. And explore Connacht. As before, go directly to the Tutorial Exploration Journal. Okay. Connacht Farmhold. Complete your mission. Requires part 2, ktoré sme dostali, of the surprising errand. You enter Connacht, exhausted and in pain. Yet even in this condition, you quickly realize something happened in your absence. Many sad-eyed townsfolk walk the streets or argue in small groups. Startled, you look towards the men here, but it seems fine, surrounded by ribbons flapping in the wind. There is no weirdness in Connacht, so what could draw all these people out of their houses? As you approach the forge, you almost stumble upon the boy who usually delivered Airfear's messages. They're gone, the boy tells you. They left at the break of day. Airfear wants you to take care of his workshop. You stumble into the building only to find it empty, save for a note lying on the workbench, held securely in place by a heavy ingot of star iron. 3 times you attempt to read the parchment, your eyes watering for helpless rage. It says Airfear left Connacht without you, traveling with Lord Yvain, File, Aubert and Neante. They head for Camelot, where they hope to find help for your town. You were deemed too weak for this journey, not good enough. A silent rage grows within you. Gone are the exhaustion and the pain. You leave the forge and look to the east. Somewhere there, rolling behind the rolling mists, clouds of Wyrdness and dangerous trails, the Connacht champions journey on. You're sure you will find them. Each party member gains 1 terror. Wow! Thank you, game. Congratulations, you have finished the tutorial scenario. You will find Airfear's letter in the game box. It will prepare you for the first chapter of Fall of Avalonu campaign. Good luck in the bleak world. Good luck in the bleak world of Tainted Grail. Okay. Important. While this tutorial gives players a general grasp of the game, there are many additional rules it does not cover, such as parties and party actions, event cards, chapter setup, legacy locations, encounter traits, and so on. Before playing a full campaign, we encourage you to read the full rulebook, at least once. I guess I'm really. Tutorial save sheet. In the Tainted Grail, save sheets are used both for saving a campaign, holding different story triggers, and change how locations and non-player characters respond to you. Below, you find the only status used in the tutorial game. It has 2 parts. If you just gained part 1, mark the box numbered 1. If you gained part 2, mark the second box. Okay. To som už hral. To znamená, že X-ka. Surprising errand. To bol asi nejaký... Možno je tam separátny jeden pre... Neviem. Pre ten tutoriál. Cool. To je všetko. Tým končíme náš tutoriál. Ani to tak veľmi nebolelo. To bolo to dlhšie, ako som si myslel. Čo by som možno ešte vyskúšal, je naozaj dať si možno tie ostatné 2, ktoré tu sú. Alebo minimálne jeden vyskúšame. Keby sme sa posunuli sem, tak by sme si vlastne ťahali Grail encounter. Tak môžeme skúsiť ten Grail encounter zahrať. To je to isté. Mist-shaped vermin. Ale teraz môžeme zamiešať. Z toho tutoriálu mám veľmi dobré dojmy, ktoré keď sa pýtaš, Fumbles.
Jedine, čo si myslím, že nebude tak smooth, budú tie veci v žurnále. Lebo si neviem predstaviť, že by to bolo až tak detailne ako napasované na to, čo sa nám práve deje a koľko práve sme stratili životov a tak ďalej. Proste to tá hra nebude vedieť, hej? Lebo v tom tutoriále je to jasné, že to asi vie. Ale inak asi OK. Človek musí asi získať trochu pocit, že ako sa hrajú tie karty v rámci toho kombatu a presne vedieť, že čo a ako, čo môže kde možno očakávať od tých kariet a čo sa môže vrátiť a tak ďalej. Nemám šajnu teraz. Ale a tiež asi budem musieť získať nejaký pocit o tom, že ako využívať energiu počas dňa, aby som sa dostal tam, kde chcem a potrebujem sa vrátiť naspäť alebo niekde. Čo ma tu bude stáť a koľko sa môžem extratovať na to, aby som prežil a podobne. Lebo tu sme skončili naozaj super, máme 1, 1, 2, 5, prosím. OK. Mist Shape Vermin, 4 je to. Ideme rovnako ako predtým. Jedine čo som natiahol som Attack, Risky Attack a Reposition. Je to silný management resursov, akcií a tak ďalej, je to náročné, ale je to náročné, podľa mňa, áno. Ja to začnem asi hrať s jednou postavou. Nie je to preto, že by som to chcel dohrať teraz, chcem pre tú postavu získať viacej a myslím, že to bude rýchlejšie pre mňa. Čiže naučím sa to asi s jednou a potom, keď budem ďaleko, tak alebo podľa toho. Lebo videl som, že ľudia odporúčajú to hrať s jednou alebo s dvoma postavami v solo móde. Veľa ľudí s jednou dokonca, hoci hovorí, že prvýkrát, keď to hrali, tak skončili v 3. chapter a proste tam zomreli. Niektorí sú teraz už, neviem, v 5., v 11. a fungujú ešte stále. Alebo zomreli v 11. a potom... Tak som zvedavý, jak to pôjde, aké zložité toto bude, lebo samozrejme aj tá náhoda v rámci tých kariet bude potom problematická niekedy možno. OK, decka. Skúsme jeden ten súboj. Môžeme sa napojiť buď cez Risky Attack, alebo cez Attack. Ale myslím, že to bude dobré. Ten Risky Attack. Alebo si ho necháme na zakilovanie. Čo tam potom? Risky Attack. Typujem, že všetky, ktoré sa matchli, tak všetky tie vlastne sa dejú. Čiže diviak, máme diviaka, ťaháme kartu. Moréna, typujem, že to je nejaká ryba. 1 damage, to je 1 damage. A tiež 1 damage cez free. OK. Keď to prichádza do hry, musíme hodiť mincov. V tomto prípade je to ten dial. To je to riziko. Hoho! Oh no, je to smrtka. 2 zranenia. To nebolo dobrý nápad. Raz, 2. OK. Risky, tak sme hovorili. Bolo to risky. Mohli sme to vyhrať a mohli sme to prehrať. OK, jedinú kartu, ktorú mám, ktorá je na... chytili sme Crippling Strike. OK. A jediná karta, ktorá má bonus, je ešte Reposition, čiže môžeme urobiť to, ale to nám asi nič veľmi nedá. Ale aspoň nám to otvorí všetky 3 ďalšie možnosti, hoci tie ďalšie karty sú také, že to naozaj nepotrebujeme, ale to je jedno. If you escape from combat, ignore the opportunity attack, čo nebudeme robiť. OK. Čiže má 2 zranenia, dávam nám 1 ďalšie zranenie. Majú jedno nižšie. OK, to už začína byť veľmi crazy, lebo budeme sa 3 dní akože liečiť z tohto? Fúha. No, neviem. OK, ďalší, aspoň počkaj, pozrieme si, či to hrám dobre. Delete abilities, fire cards. OK, enemy attack, victory check. OK, potom sa robí victory check, nič sa nedieje, dobre. A... What? Chápem to dobre, že keby mala
ktorý má 3 zranenia, tak lose 1, znamená, že jednu stráca, tým pádom zase má 2, že sa obživuje. OK. Cool. Ďaká Sambles. Čau, čau. No a my teraz napojíme enemy attack, check, readiness, each party member, OK. Discard. Nie, discard. Ťaháme jednu kartu na konci kola. Oh yeah, powerful blow. To dáme na powerful blow, ja poviem. Stojí nás to zase jednu energiu. Ale môžeme dať iba obič Grippling. Gain 2 charges. OK, neviem, že sú charges, takže OK. Ale začínam dať toto vlastne. Máme Powerful Blow. To je nás to jednu energiu, ktorú by sme mali. A dá to 2 zranenia ešte navyše. Čiže to sú 4, ktoré potrebujeme. Ale lose 1 energy. A zároveň a dáva to ešte ďalšie vlastne. Že ten, chápem. Čiže ten damage je taký strašný, že sa prechádza ešte do ďalšieho kola, ako keby dáva ďalšie. Ešte jednu dáva cez to. Ja poďme. OK. Cool. A čo je fialová? To je to isté. OK. Čo všetky 3 sú vlastne to isté. OK. Som myslel, že to trošku iné. Dobre. A môžeme skúsiť ešte raz ten diplomatický check. 15. Okay. Náhodne. Charges. Skúsme toho Suspicious Guard ešte raz. Okay, čo sa mi páči aj na tej hre je, tá grafika je úžasná, krásna. Je to úplne super. OK. Dobre. Takže. Potrebujeme dávať tie ikonky. Čiže, myška. Myška je dobrá pre nás. Čiže dáme eye for detail, tak sme začínali. Jedna hore. Bonus. Vieme dať evasiveness. Dáme ďalší, tento, hore. Napojíme to cez tento dolný. Gain 2 charges. Myslím, že to asi tam takto nejak sa to asi bude robiť. Pay 1 charge, prevent 1 loss. OK. Pay 2 charges and 2 in this encounter without... OK. Pay 2 charges and 2 energy. End this encounter without a reward or failure. OK, čiže môžete sa vlastne stiahnuť. OK, ale v tomto prípade je to dobré. Lebo ide on diplomacy. Play of cards, enemy response. Perform affinity check. Affinity nie je na konci. Enemy response. On by stiahol jednu dole, ale my zahráme jeden charge a tým pádom vlastne ho zrušíme. Prevent 1 down. Affinity check, nič sa nedieje. Change readiness, player numbers, OK, go phase 3, end of turn. Discard nemáme, máme jednu kartu. Dáme jednu diplomatickú. A start next turn. OK. Čiže, delay the details, nemáme žiadne. Čiže teraz sme potiahli ďalší eye for detail, OK. Ale môžeme to vlastne aj... to vlastne môžeme aj tu až natiahnuť. OK, cez myšku, lebo myšku máme. Tým pádom o jedno vyššie. A sme zahrali. Jej. Cool. OK, čiže tu tie charges zostávajú v hre a vlastne posúva sa to až o jednu kartu ďalej. Cool. Nice. OK. Neviem, kedy budeme hrať kampaň, ale rád by som ju hral. A rád by som ju hral s vami, ak sa dá. Takže uvidíme, že kedy sa mi podarí nejak, aby som si to časovo rozmenil na drobné a podľa toho sa nastavíme nejak.
Myslel som, že budem mať čas nejak tento týždeň, ale asi nie, pretože veci sa dejú rýchlejšie ako človek chce a niekedy to nefunguje tak, ako by si to človek predstavoval, ale je to dobré, je to fajn. Dobre, dúfam, že sa vám tutoriál páčil. Ak máte nejaké info, nejaké otázky k tomu, pripomienky, chcete sa o tom pobaviť, o tej hre, kľudne môžete u nás na Discorde, je tam fanboss, som tam ja, môžeme určite pokecať o tom, ako to funguje a čo to všetko robí a ako to má sa hrať, ak neviete nejaké pravidlá. Ja si zatiaľ prečítam vlastne jednotlivé celý ten rules document. Čo je pekne, podľa mňa celkom pekné, je, že vlastne tento tutoriál aspoň dejovo vložil do hry tých Kunakt Champions, ktorí sa spomínajú v kampani, ale keď ste nehrali tutoriál, tak vlastne neviete, o koho sa jedná. Takže je to celkom fajn. No a uvidíme, čo sa bude deť ďalej. Neviem, čo budem hrať Beora. Ako trochu možno tým, že sme ho teraz hrali, tak mám taký už trošku afinitu k nemu, ale osobne preferujem skôr magické postavy. Takže možno si zahráme za Magota, uvidíme ešte kto čo ako. OK. Majte sa pekne, užívajte nedeľu a oddychujte. Čaute.